Do súťaže vám prajem, aby sa vám darilo, aby ste išli na maximum svojich síl, aby vás nesklamala technika. No a ako sa hovorí, nech ten najlepší vyhrá. Takže týmto považujem túto súťaž za otvorenú. Predtým, ale ešte ako pristúpime k súťaži, by som poprosil na pódium pána čestného predsedu dobrovoľného hasičského zboru Hranovnica, pána Františka Jakubeka. Dobrý večer, pán Jakubek, vítame vás. Naši hasiči si pre pána Jakubeka, ktorého, ako viete, pred pár rokmi postihli zdravotné problémy, pripravili také milé prekvapenie a ja odovzdám slovo pánovi predsedovi DHZ Hranovnica Tomášovi Šavelovi. On nám bližšie povie, o čo ide dnes. Ferko, chcel si od nás motorku, teda trojkolku. Motorka nebude, bude len trojkolka, tak budeme sa s tebou chodiť, bicyklovať. Dúfam, že to od nás príjmeš. V červenej nebola, ale dáme ju prestrikať. Prosil by som na modro. S logom DHZ. Majakom samozrejme. Je to má elektromotor. Po ich nohách, čo? Chcete vidieť pad? Dobre, takže ja si myslím, že tento čin našich hasičov si zaslúži potlesk. Samozrejme, že na budúci rok prídem na trojkolke a nie na Mercedese. A ešte keď už som pri tom mikrofóne, tak chcem vám povedať, že aj terajší predseda DHZ má narodeniny, takže mu poprajte všetko dobré, veľa travička a veľa, veľa elánu do ďalšej hasičskej práce. Ešte raz všetko dobré. A hasičskému sportu zdar. Ďakujeme veľmi pekne. Samozrejme aj ja. Veľká vďaka za tento počin patrí samozrejme aj sponzorom, ktorí sa poskladali na tento darček. Ich zoznam nájdete na tej reklamnej tabuli. Pre krátkosť času ich samozrejme nebudeme čítať.
No a ja odovzdávam slovo pánovi rozhodcovi, ktorý vám povie ďalšie pokyny do súťaže. Takže držím palce. Milí mladí priatelia, dovoľte, aby som aj ja vás privítal. A pred chvíľou sme sa presvedčili, že hasič je človek s veľkým srdcom. Takže si povážte a buďte radi, že máte takých priateľov. Keď sa otočíte či doľava, či doprava, všade je priateľ. Takže ja myslím, že oplatí sa žiť pre ten hasičský šport, pre hasičov. Takže, milí priatelia, dovoľte, aby som vás oboznámil s pravidlami. Cvičí sa podľa pravidel Bajermanskej hasičskej ligy, takže tam hadice sú tenké, savica sa nesmie dotýkať zeme. Osvetlenie je také, aké prichystal usporiadateľ. Žiadne baterky, žiadne svetla iné na motorke nebudú tolerované. Takže vám prajem veľa športových úspechov a nech sa vydarí tomu najlepšiemu a nech ideme šťastný, zdravý domov. Ešte raz všetko dobré. Vážené kamarátky hasičky, kamaráti hasiči, hasičská verejnosť, po prípade nejakí tí priaznivci hasičského športu, či už aktívni, alebo aj len náhodní navštevníci dnešnej nočnej súťaže tu na Hradnovnici, vitajte. Počuli sme krásne slova na uvítanie o priateľstve, o vzájomnej pomoci. Ja pevne verím, že každý jeden z vás má nejakého známeho, ktorý je hasič, a ja pevne verím, že možno aj niektorému z nich ste práve dnes prišli tu na do Hranovnice držať prsty. Je ich tu celkom dosť, rok od roku tých družstiev tu na pribúdaj a na túto nočnú hasičskú súťaž chodím veľmi rád. Aj keď v okrese už pomenej, ale aspoň taká vzájomná kamarátska pomoc hasičom zo susednej dediny. No ale poďme k tým oficiálnym veciam. Poďme si povedať, v akom štartovom poradí nám budú jednotlivé hasičské družstva štartovať a zároveň to bude aj malé uvedenie družstiev, ktoré možno poznáte, možno nie. Budeme začínať domácimi ženami z Hranovnice. Po nich budú nasledovať ženičky z Gánoviec, tak slečny zo Spišského Bystrého. Mali by nasledovať muži zo Šarišských Sokoloviec, ale tí tu zatiaľ pravdepodobne ešte asi nie sú. Ďalej bude nasledovať Liptovská Teplá, Ľubica ženy, Hranovnícke COčko, teda muži nad 35 rokov. Ďalej budú nasledovať muži zo Spišského Bystrého, chalani z obce Víťaz, ktorí možno budú chcieť zabojovať tiež o víťazstvo na tejto nočnej súťaži. Spišská Belá, Valáska, Liptovská Teplá, Svit Ganovce, Honzelec Hôrka, Ľubica, Gemerská Poloma, Gánovce, druhé družstvo, Kravany, Hôrka, OZ Hasič, Polomka, týmto ich pozdravujem, mojich kamarátov, Batizovce, muži z Hozelca, Hôrka, Hranovnica, mužské družstvo, takže je na čo sa tešiť. Ako vidíme, už si svoju základňu pripravujú domáce ženičky. Ako tak pozerám, domáce ženy majú nové dresy. No a poďme si aj čo to povedať o ich výkonoch. Viem, že minulého roku troška inovovali vozový park a upgradeovali hasičskú striekačku.
No a keďže pribudla nová technika, chcelo to nazbierať aj nové skúsenosti, ktoré sa dievčatá rozhodli zbierať v regionálnej hasičskej lige Spiš. No môžeme si čo to povedať aj o ich výsledkoch v minuloročnej sezóne, pretože túto sezónu nebehajú, majú asi problém vyzbierať ženské družstvo. Viem, že minulého roku tiež bojovali, mám taký pocit, v mužskej kategórii, keďže mali miešané družstvo. Neviem, či tomu bolo tak celú sezónu, ale určite zbierali cenné skúsenosti. V jednej z tých lepších hasičských líg zúčastnili sa, ako tak pozerám, 6 chôv. Keďže minulý rok regionálka mala troška skrátenú sezónu, podobne ako ostatné hasičské ligy na východnom Slovensku. Všetci veľmi dobre vieme, kvôli čomu, kvôli nejakému vírusu. Ale pevne verím, že tento vírus je už zažehnaný a čaká nás nejaká nová výzva. Hádam sa, nebudeme všetci škrabať po tešnej súťaži. Možno tu síce nejaké opice v nočných hodinách uvidíme, ale ja pevne verím, že nie. Ale poďme naspäť k výsledkom. V Liptovskej Kokave sa konalo minulého roku prvé kolo. No a babi sa tam predviedli časom 23 sekúnd. Druhé kolo pokračovalo v Liptovskej Teplej. Tam to bolo o čosi lepšie. Tam už prišiel 19. čas, ktorý vlastne bol najlepším v minulej sezóne. Takže Liptovská Teplá 19-19. Tretie kolo nevydarené, tam to bolo 41-28. Nasledovala Spišská Bela. Štvrté kolo 20,29 v Spišskej Starej Vsi, ktorú organizovala Spišská Bela. 19-24 na nočnej súťaži tu na Hranovnici 23,13. Kde predpokladám, že bolo asi troška menej svetla ako dnes, takže troška lepšie podmienky, by som povedal, že úplne ideálne na hasičský šport. No a finále sa konalo, ako už býva zvykom, v Biacovciach 19-98, 5. miesto pre dievčatá. Takže zbierali veľmi cenné skúsenosti tým, že ja viem, že v Hranovnici sa dlho hasičina nebehala. Ja som bol veľmi rád, že po malej odmlke, keď si odmyslím rok 2020, kedy baby dali znovu dokopy, znova začali s hasičinou a snažia sa ju rozvinúť. A hlavne u mladých dievčat. Ja pevne verím, že sa chytia aj chalani a že nám budú sa snažiť predviesť čo najlepšie výsledky. Pretože kto robí s mládežou, má pred sebou celkom peknú budúcnosť, takže to je aj odkaz pre vás ostatných. Budujte si mladých hasičov, pretože je to veľmi podstatné. Domáce ženy máme prichystané už na štartovej čiare, ešte posledné pokyny štartéra. Takže ideme prekonávať čas z minulého roku, ktorý mal hodnotu 23,18, takže poďme sa sústrediť, všetko máme prichystané, poďme ich pozbudiť malým rozplieskaním. Druhá čiara, babi, na zelenú. Ale nie do bufetu. Chýba mi ten potlesk a buracanie ľudí, pretože domáce ženy už odštartovali svoj požiarny útok. Vodu máme v mašine, vpredu ubehnuté, myslím si, že nie je na to zakať. Určite to nebude lepšie ako minulého roku. Sami ste mali možnosť vidieť ten obrovský prestrek na ľavej strane, kde sa prudárka asi horšie zakľakla, tým pádom ten zostrek nebol úplne najideálnejší. 23.55 môžete vidieť svietiť na časomiere. Ja pripomeniem, rýchlejší zostrek na pravej strane, fantastických 18.67. Na to, že sa tu beží do kopca, je to výborný zostrek. Jedno šťastie pre domáce ženy je to, že tento rok nastala malá zmena.
Bežíme na dva pokusy tak, že domáce ženy budú mať reparát. Ja som si všimol ešte aj na sani, kde bola požičaná baba zo Spišského Bystrého, malú chybu, pretože celá savica bola pod vodou. A pre tých, ktorí nechodia na hasičské súťaže, pripomeniem, že keď ponoríte slámku do vody obidvomi koncami, ten vzduch, ktorý vo vnútri, nemá kam ujsť a tým pádom je to na zaplnenie tej savice troška obťažnejšie. Je dobre nechávať ten koniec zvonku. Takže my ideme ďalej, posúvame sa cez kopec do nedalekých Gánoviec. Gánovce, ja si pamätám, že nejaké 4 roky dozadu mali celkom sľubne rozbehnutú Tatranskú hasičskú ligu, neviem, či náhodou ju aj nevyhrali pred niekoľkými rokmi. Takže som veľmi rád, že v Gánovciach fungujú a budú sa tu snažiť predviesť čo v najlepšom svetle. Predminulý týždeň sa konalo vo vedľajšej obci v Spišskom Štiavniku konečne po dvojročnej prestávke prvé kolo Podtatranskej hasičskej ligy a taktiež aj zahájená konečne liga na športové hadice, takzvaná Fajermanská hasičská liga alebo Podtatranská Fajermanská liga. No a tam sa dievčatá v súťaži o pohár starostky obce Spišský Štiavnik umiestnili na druhom mieste. Keď dobre pozerám, tak s časom 42,96, ak na to dobre vidím, s veľkými problémami, ten rýchlejší terč bol o čosi lepší, no a vo Fajermanskej hasičskej lige sa im darilo o čosi lepšie, pretože ukončili súťaž s časom 23,23. Tým, že bežíme dnes na športové hadice, ako už bolo povedané v úvode, budeme brať ten lepší čas, teda 23,23. Rozdiel medzi Podtatranskou hasičskou ligou a Fajermanskou ligou je ten, že sú tam troška odlišné hadice. V Podtatranskej hasičskej lige sa beha na široké hadice, teda B75 a C52. Fajermanská, keď mám pravdu povedať, mám taký pocit, že má povolené aj C-čky, 38-čky a 60-ky, pravdepodobne asi na bečkách. Nemá? Na čo ste dali, Martin? Idem za najpovolanejšou osobou. Za Martinom Slodičákom. Ahoj. Ahoj. Porozprávaj nám dačo o tých pravidlách. No, pravidla sú relatívne to isté ako regionálna Liga Spiš. Čiže úzke hadice, čiže... Tenčie. Nie, najtenčie, lebo regionálka má najtenčie. Teda 38-čky. Ja ich volám záhradné hadice, takže 42-ky Fajermanská. Výborne, dobré riešenie, pretože... To vám poviem až potom, ako súdia, že Gánovce. No a ďalší zásadný rozdiel je ten, že nič mimo základne sa nesmie dotýkať zeme. Toto je vec, ktorá nás dlhé roky dobiehala. Ale o tom neskôr, pretože ženičky z Gánoviec už máme pomaličky na štartovej čiare a ideme ich štartovať, tak poďme im držať palce. Babi, poďte sa ukázať v čom najlepšom svetle. Ženičky z Gánoviec už máme na trati, počkáme si na košík. Košík sa podľa tých nových pravidel väčšinou skrutkuje z hora. Už ho máme. Už jen to nie je až taká katastrofa, keď sa skrutkuje troška dlhšie, pretože tu sa jednak beží do kopca a za druhé mašinka má aj výkon. Ale v porovnaní s Hranovnicou je to vyšší čas 26.05, rýchlejší zostrek 25.30. Väčšinou sa tieto súťaže zvyknú behať na prvý poisťovací a druhý, ako sa povie, naplno. Tak uvidíme, akú taktiku zvolili Babino. Mali sme možnosť vidieť obrovské trápenie na košíku. Keď som si dobre všimol, tak Babi používajú tzv. Turbokoš.
alebo nejakú jeho obmenu. Čo si myslím, že možno nie je až najlepšie, pretože je síce o čosi ľahší, ale manipulácia s ním bude asi troška komplikovanejšia, keď sa to zapája zhora, je to jednoduchšie aj s tým starým košom. Spôsobov je veľa, dá sa to aj zo spodu točiť, zo zadu, hoci ako. No ale k tým pravidlám PHL-ka dlhé roky bežala podľa pravidel z roku 85, takzvaný hurá systém, a z nich bolo povolené aj dotyk náradia mimo základňu, teda savíc. Toto sa chvála Bohu zmenilo, pretože vychádzame z medzinárodných pravidiel hasičského športu, kde sú síce viaceré obmeny a zmeny, ale jednou z tých najzásadnejších oproti tým, ktoré sa behali na Slovensku, bol práve dotyk savice so zemou. Česi toto už majú dlho poriešené, pretože od koho sa budeme učiť, ak ne od Čechov. No ale ideme ďalej, prichádzajú opäť zástupkyne z vedľajšej obce, jedna dokonca cez kopca, z Gánoviec. Dievčatá zo Spišského Bystrého si idú pripravovať svoje narady. A poďme si čo to povedať aj o nich, pretože aj ich vidím na prvom kole prvého ročníku Fajermanskej hasičskej ligy. Tam žiaľ zaknihovali dvakrát neplatný pokus, čo moc nepoteší. No a v súťaži Podtatranskej hasičskej ligy ich nevidím. Aha, vy ste tam neboli, preto vás tam nevidím. Boli ste iba zapísané dozračne. Dobre, takže máme to vysvetlené. Ďakujem veľmi pekne za poznámku. Pevne verím, že na druhom kole sa už ukážete. Rozdiel oproti širokým a úzkým hadicám je zjavný už len plochou šírkou tej hadice, aj časom, za ktorý vie hadica, teda voda cez hadice preletieť. Taktiež ďalší veľký rozdiel je váha hadic, pretože keďže ušetríme na tej plochej šírke, automaticky získame troška aj na váhe. Prúdarom sa beží o čosi lepšie. No a tento kopec ja veľmi dobre poznám, pretože niekedy v rokoch 2008-2009 som si tu na zabehol, možno aj skôr, už sa behalo tu na Lučke, pretože vy pamätníci, ktorí ste fosílne vykopavky rovnako ako ja, viete veľmi dobre, že v Hranovnici sa dlhé roky behalo oproti Delta Baru, teda cez vodu, cez Vernárku. Tam boli dlhé, dlhé roky súťaže, až pán František Jakubek prišiel s geniálnym nápadom vytvoriť hasičský areál po vzore susednej obce a spravila si tú najlepšiu vec, akú mohol. Vytvoril tento nádherný areál, kde spolu s chlapcami odrobili kus roboty. Čomu sa ja veľmi teším, pretože je to jeden z najkrajších areálov v okrese. Zo Spišského Bystrého pôjdu tiež s košíkom z hora. Tých košíkov je viacero, ako som už spomínal. Líšia sa rôznymi spôsobmi. A toto je ešte tá staršia alternatíva, ktorá bola prerábaná. Bol tam menený závit. Dajú sa robiť košíky na nacvakávanie z vrchu, taktiež na šrubovanie zo zadu rovnakého tvaru a tak ďalej a tak ďalej. Je tam toho viacej. Savičky iba by zvolili úplne najmäkšiu a polosuperflexku. Druhú a tvrdú zelenú, úplne ideálna kombinácia do tohto počasia. Všetko máme pripravené. Kuba Šánky na štarte, poďme ich štartovať. Družstvo, ktoré bolo viackrát na majstrovstvách Slovenska a boli aj majsterky Slovenska. Niektoré členky z tohto hasičského družstva už vybehli, opäť vidíme problémy na košiku. Ale na vodičku si budeme musieť počkať. Ukážkové nasadie. No ale tie časy v ženskej kategórii sú nejaké vysoké 25,89, 24,82.
Vysoké časy. Je dobré, že máme ešte druhé pokusy, pretože baby určite budú chcieť lepšie, keď som videl 18-kový zostrek v podaní Hranoličaniek, klobúk dole. Zatiaľ to je 25-89. Tým, že chodím veľa po súťažiach, dosť často si všímam jeden fakt, že tie súťaže, ktoré majú dva kola v tých prvých pokusoch, to družstva moc nejde. Je otázne, či to bolo zapríčinené tou dlhou pauzou, ktorá tu bola za posledné dva roky, alebo čo, kde bude pes ukrytý. No ale poďme do Liptovskej Teplej, pretože prichádzajú zástupcovia z okresu Ružomberok. Tí, ktorí neviete, kde je Liptovská Teplá, keď idete do Ružomberka, tak ju máte možnosť vidieť po pravej strane pred SCPčkou. Treba ešte skôr pár kilometrov odbočiť doprava. Dlhé roky sa tam konala, podobne ako aj tu na Hranovnici, nočná hasičská súťaž, na ktorej som sa mal tu možnosť zúčastniť s družstvom z Rosiny. Bolo tam veľmi príjemné prostredie. Veľmi podobné ako tu na Hranovnici, bežalo sa v strede dediny. A mal som tu čest, že v Liptovskej Teplej som s Rosinou túto súťaž vyhral. Bolo to tiež celkom zaujímavé. Tiež bola sobota ako dnešok a hovali mi chalani z Rosiny. Či by som im nehelfol, tak som sadol na vlak a chceš, nechceš, ideš. Ale poďme späť ku chalanom, pretože máme tu na zástupcu opäť regionálnej hasičskej ligy Spiš. Troška nezvyčajné, že chalani až od Ružomberka behajú spišskú regionálnu hasičskú ligu Spiš. Ešte dobre, že som sa opravil, lebo máme aj spišskú hasičskú ligu. Tých lig tu máme ako hub po daždi. No a chalani zvyknú behať celkom pekné časy. Vidím tu nás z prvého kola nemoc podarený. 16.34, 14.95 z Drábska, teda z druhého kola. A viem, že aj minulú sezónu behali, lebo na pár kolách som sa bol pozrieť, takže poďme si spomenúť aspoň nejaké tie lepšie časy. Druhé kolo v Liptovskej Teplej, teda na domácej pôde 15.96. Spišskej Belej 15.41, Starej si 15.51. No ale v tejto sezóne, ako som už spomínal, tam bola nejaká 14-ka. Poďme aj do sezóny 2020. Vidím tam nejaké 15-kové časy. 15-69, 15-67, 15-49 z Ihľan. No a na finále 19-09. Ich najlepší výsledok 14-95, ako som už spomínal, na Drábsku minulý víkend. Mám taký pocit, že mali byť minulého roku aj tu na tejto súťaži, ale výsledok nevidím, asi sa nedostavili. Tak uvidíme, ako sa predvedú. Ja mám taký pocit, že vidíme jedného z veľkých favoritov na víťazstvo v dnešnej súťaži. Chalani z Teplej sú už pripravení na štarte a poďme sa pozrieť, ako sa beha v regionálnej hasičskej lige Spiš a na Liptove. A Liptovskú Teplu máme na trati! Chalani to rozbehli parádne na košíku, veľké problémy, pretože ten odpadol, ako dobre pozerám dokade, je mimo, takže prvý pokus bude hodnotený ako neplatný. Veľká škoda, chalani, mohli ste toto možno troška poistiť, keďže máme dva pokusy. No nič sa nedá robiť, ja sa budem tešiť na váš druhé vystúpenie. Na jeden? Na dva sa ide. Thank you.
Prichádzajú dievčatá z Ľubice. Je tu niekto, kto vie, kedy má Ľubica meniny? Kto nevie kedy, tak je to 17. marca. Opäť ďalší zástupca regionálnej hasičskej ligy Spiš. Babi behajú regionálku už od roku 2017, plynule každú sezónu, takže je to, malo by sa jednať o skúsené družstvo. V sezóne sa im však, ale darilo tak troška striedmejšie. 23,92 na prvom kole v Hronci, na Drábsku 20,80. Minulého roku som ich mal možnosť vidieť aj v Terni na parádnom A4 KP. Otázka znie, či boli babi aj v noci, alebo len cez deň, pretože obidve súťaže majú výbornú atmosféru. Zíde sa tam špička nielen východného Slovenska. Na taktiež sa babi zúčastnili aj nočné súťaži v Bijacovciach. Tam to bolo 22,86. Tak uvidíme, v akom svetle sa predvedú tu na Hranovnici v behu do mierneho kopca. Tipujem prevýšenie zhruba okolo 2 metrov kaja. Dá to dosť zabrať, ale pevne verím, že babi sa s tým popasujú a nezaskočí ich to. Vy, ktorí nechodíte na súťaže, tak súťaženie má viac možností uloženia základne. Toto je asi najpoužívanejší spôsob, ktorý vidno asi už najväčšieho počtu hasičských družstiev, pretože z pohľadu kríženia hadíc, ale aj ostatných vecí je asi najjednoduchší. Troška horšie je to už pre prúdarov, keďže je tu na malé zabiehanie ľavej prúdarky. No ale všetko máme pripravené. Dievčance z Ľubice už máme pripravené na štartovej čiare, kde prebehne ešte posledná malá porada, akým spôsobom sa budeme štartovať. No a ideme na vec. Ženy Ľubica! Máme možnosť sledovať natáčanie košíku zo zadu. Troška problémy so zapájaním bečky, aj nalievaním, ale... Aj, toto vypni, to nemá význam ďalej siliť, úplne to odstav. Nech tu nemáme potopu, vypni tú mašinu. Zbytočne nech tam nelejeme vodu na ten trávnik, ako je pravda, že bolo sucho, ale máme pred sebou ešte pomerne dosť veľa útokov a bolo by zle, keby tu bolo blato, aby nedošlo k nejakému úrazu. Tie problémy nastali už na základne, keď sme videli tú bečkarku odbiehať z trate, teda zo základne na trať. Ale už som myslel, že to má zapojené, ale zjavne jej to asi moc nevyšlo. Nič sa nedá robiť, babi hlavu hore, máte ešte druhý pokus, no a my ideme ďalej, prechádzame pravdepodobne k ďalšiemu mužskému hasičskému družstvu, ktoré ale nemáme na prípravnej základni. Šarišské Sokolovce, Ľubica, Hranovnícke CEOčko, aha, ideme z druhej strany. Chlapci, ktorých sme mali dlhé roky možnosť stretávať v PHL-ke. Vidím, že vytiahli zo zálohy aj kostlivca zo skrine. Vidím oblečeného aj Roba Malatina. A toho som v tom družstve nikdy nevydával. Robo, ahoj. Tak. Jak to, že ťa obliekli? Tá, prehovorili ma. Málo parobkov máte Hranovnici? Tá nie. Vidím tu na hviezdu zostavu dvoch, troch.
No, uvidíme, ako vám to pobeží. Základňu máte pripravenú, hádam ste všetci, majú troška chlapci organizačné povinnosti, takže dáme im trošička strpenia, nech sa pripravia. Tie samice máš aj zavoskované, zakonzervované. Hej. Dobre. Keďže sme vytiahli vykopavky. Jožko, poď ku mne. Dačo sa ťa opýtam. Ty tu chlapcov poznáš veľmi dobre. Čo hovoríš na to, jak sa dali dokopy? Sanka dolu. Bude taká istá sanka aj v Kravanoch? Musíme inde. Nie. Takže v Kravanoch asi nebude. Poďme medzi Hradomličanov. Spišské Bystre muži, poďte na prípravnú základňu. Rozmýšľam, vidím tu nejakého hasiča za ranovnice. Pravdepodobne asi všetci chlapi sú pri mašine. Ja si takoho nájdem a už vidím koho. Tomáš Šavel, nástup, ideme behať. No, Tomáš mi tu chybal, ale som nevedel, že ide aj on. Zuzi, ahoj. Čau. Čo sa stalo, že tu na pozri, aha, aj brata by ti vyťahli? Tak vieš, aj chlapi na 35, na 35 rokov sa chcú ukázať, že ešte niečo vedia. Ženy na 35 v Hranovnici nehrozia? No možno aj to bude. Uvidíme, to ďalšie súťaže. Trénovali chlapci? Hej, trénovali toho týždňa. Koľkokrát? Neviem. Výborne, takže trénovali akurát tak z úpravou areálu. Otázočka na teba. Hej, trénovali? No dobre, tak som zvedavý, že jak im to vyjde. Otázka na čas. Aký odhaduješ čas, že chalani dosiahnu? No neviem. Typujem. Ja tu spoza chrbta počujem 40. A neviem, či to asi tu na rokoch mladá pani rozpráva. Poďme medzi hasičov, ktorí poznajú Hranovčanov. Zas len ku tým Kravancom ma ťaha. Čau. Jak to vidíš s časom pre chalanov tu na Hranovnice? 18. Dobre. Sanko, skús ty. 18,18. Počkaj, sa ich idem opýtať, či to je dobrý čas. Jarko, jak vidíš čas? 18,18 môže byť? Výherný. Čas je 18,18 bude výherný? No, myslím si, že nie. Ale budete s ním možno spokojní. Ja tvrdím vždy jednu vec. Tento šport je krásny kvôli jednej veci. Keď si spraví každý svoj člen svoju robotu na 100% a rýchlo, tak iná možnosť ako... Vyhrať. Není možná, jasné, presne tak. Tak uvidíme. Ako to týmto starým puškám pôjde. Hádam, nebudú mať hrzavé kolená. Keby vám trebalo, tak mám konopnú masť a teraz najnovší hit, Robo, keby si chcel ľanové slipy. Vieš, to je hit tejto sezóny. V tom sa ti nespotí. Čo? Neviem. Nevieš, hej, to nevadí. Jaký čas odhaduješ, Robo? Neviem. Bude dobre, keď zrobíme. 16! Správne. Pozor, bo povyskakujú membrány z reproduktorov. 16, no už som myslel, že chlapci z Hranovnice sa jaksi budú hanbiť rozprávať do mikrofónu, podobne ako deti. Pre vás všetkých, ktorí ste tu neboli a máte malé deti, prišli ste oveľa, pretože o pol štvrtej po obede sa tu konal detský železný hasič a bola tu naozaj parádna atmosféra. Bolo tu kopec detí, mám taký pocit, že okolo 65 alebo 66 detí, takže bolo sa na čo pozerať a každý neodišiel, teda nikto neodišiel na prázdno. No ale všetko máme pripravené, takzvané, jak ich voláme, Jožko? Púľky máme na štarte. Vypočujte si ich pokrik pred štartom.
pušky vybehli do trate, počkáme si na košík. Ten máme naskutkovaný do vpredu, to bude veľmi ťažké dobehnúť, uvidíme. To úplne si mohol nechať podržať. Z ostraky temer identické, predpokladám, že tam bude nejaká 1-2 desatinky rozdiel. 21-41, 21-26, takže je to tak. No, veľká škoda toho ubratia plynu, pretože nemali sme narozdeľovať, či zavretý stredný kohút, čo spôsobilo dve veci. Horší čas a stiahnutie troška vedenia dozadu. Taktiež bolo aj zaváhanie na spájaní sávic, no ale na to, že po toľkých rokoch chalani mali možno jeden tréning za sebou, tak vôbec nie zle v prvom pokuse. Robo, jak to hodnotíš? Výborne! Výborne, chlapci sú spokojní. Ambície boli splnené, dokončiť, nie? Ideme ďalej, ideme k víťazom Fajrmanskej hasičskej ligy. Teda z prvého kola, ktoré sa konalo pred dvomi týždňami. V Spišskom Štiavniku. Práve chalani zo Spišského Bystrého túto súťaž vyhrali časom 17,65. Rýchlejší zostrek mali zhodený dole v čase 16,78. Takže toľko vo Fajrmanskej hasičskej lige. Ja sa už pozerám na výsledky z normálnej, teda zo súťaže na Široké Hadice. Tam to bolo 17,94. Zhruba rovnaký pokus. No a chalani zo Spišského Bystrého, viem, že v minulej sezóne sa zúčastnili pár kôl regionálnej hasičskej ligy Spiš, teda konkrétne 2., 3., 4. kola. Na prvom kole 20,17, druhé kolo 18,66, štvrté kolo 17,60. No a na tejto súťaži, ktorá sa konala tu na pred rokom v tomto areáli, 19,08. Veľmi dobre poznám, pretože s niektorými členmi som hasičinou začínal od detstva, od nejakých 6 rokov. Takže sme spolu prakticky vyrástli. Bolo to parádne detstvo v Spišskom Bystrom, pretože v časoch, kedy sme tam vyrástali, to bola jednak najväčšia organizácia na Slovensku. A bola tam skvelo rozbehnutá práca s deťmi, pri ktorej sa chcem pristaviť, pretože je to veľmi dôležité tým, že keď chodíte po hasičských súťažiach, môžete si všimnúť, že tej mládeže na tých súťažiach moc není a je veľmi dôležitá práca s mládežou a tým by som chcel apelovať na všetkých, ktorí robia s mládežou, klobúk dole pred vami a nepodliehajte tlakom, aby ste troška poľavili. Je to určite zaslúžená činnosť a ja sa týmto chcem tiež veľmi pekne poďakovať všetkým členom zo Spišského Bystrého, ktorí sa podieľali na výchove nás, ale aj ďalších generácií a postavili veľa dobrých hasičov. Pretože hasičina je jeden úžasný šport, ktorý vám prinesie strašne veľa zážitkov, aj z denných, aj z nočných súťaží, po prípade z nejakých tých výletov. Sú na to veľmi dobré spomienky, niektoré nie sú ani publikovateľné, napríklad keď spíte v dome smutku a tak ďalej a tak ďalej. No ale poďme naspäť ku Kubašanom, pretože tí sú už postavení na štartovej čiare, pripravení prijať výzvu prvého kola tu na nočnej súťaži. Ja pevne verím, že ich uvidím v tom čo najlepšom svetle.
Víťaz prvého kola Fajermanskej hasičskej ligy práve odštartoval. Malé problémy na základe so zapájením ľavého prúda, ale už sú vyriešené. Toto je priateľné, určite áno. Bolo tam malé zametanie na tom ľavom terči, ale pravý 15-26, výsledný čas 17-84. Veľká škoda, tam to trebalo zakľaknúť a nerobiť nič, len čakať na tú vodu. Nepamätám si celkom presne, nestihol som to zachytiť, či dostal ľavý prúd vodu ešte vo vzduchu, ale v každom prípade prvá 17-ka, 17-84 zapísaná práve pre hasičov zo Spišského Bystrého. Rýchlejší zostrek, zopakujem, 15-26. No my ideme súťažiť ďalej, prichádzajú chalani z okresu Prešov, z obce Víťaz, teda vedľajšia obec od Širokého, Ovčie, Hrabkov a tak ďalej a tak ďalej. Koho? Odkiaľ si? Víťaza. A Hrabkov? Ženičky, ne? Obľúbené? Ženičky z Hrabkova? Áno, áno, ženičky z Hrabkova sú obľúbené. Minulý týždeň sme sa mali možnosť stretnúť v Huzovských Pekľanoch, kde sa začínala Sabinovská hohajovka. Tam som videl po dlhých, dlhých rokoch ženy z Hrabkova, ktorých tu na práve chlapci z Víťaza, ktorým to je vlastne ich skoro susedná obec, spomínali. No taktiež chalanov z Víťaza už dlhšie registrujem. Viem, že behávali skôr, mám taký pocit, Prešovskú hasičskú ligu. No a keď som už spomínal Uzovské Pekľany minulý týždeň, chalani tam obsadili troška vyššie miesto, 16. ale časom 18,18. Ja neviem, či s ním boli spokojní. Pravdepodobne nie. Tu napozerám, že nalievač ukazuje, že nie, toto nie je ich maximum, pretože ich maximum má hodnotu rovných 17 sekúnd. Tento čas dosiahli na súťaži s Spišskom Hrušove a memoriály Martina Klešťa. No a minulého roku taktiež Sabinovská ohajelka v ich podaní v Hermanovciach 17,93, v Ďačove 18,73, v Lúčke 18,66, v Plavnici 18,49, na nočných Piacovciach 17,55, a rovná 17-ka na spomínanom memoriáli Martina Klešťa. Takže ich výkony gradovali ku koncu sezóny. Chalanom svedí. Chalanom sedí nočná zábava na súťažiach. Tak ja pevne verím, že tie časy, ktoré som ku koncu sezóny mal možnosť vidieť z tých nočných súťaží, bude svedčať. Budú chlapci z Víťaza, víťazmi tejto nočnej súťaže. Odpoveď na túto otázku uvidíte v nasledujúcich sekundách, ale keďže vidím problémy s naskrutkovacím prostorom. Je to veľmi otázne, vyšší čas, 19.40.
19.40, rýchlejší zostrek 18.24. Nič nehrá pre chlapcov z obce Víťaz. Budú si musieť počkať na druhé kolo, pretože v tomto sa radia v priebežnom poradí na nejakú druhú, respektíve možno tretiu priečku. No a prichádza ďalší čierny kôň, možno zo Spišskej Belej. Kde sa mám taký pocit, toho roku bude konať super pohár. V sezóne chlapci zo Spišskej Belej zaknihovali ich najlepší výsledok doposiaľ. Ten mal hodnotu 14,78. V tejto sezóne to bolo 14,81, takže len maličko zaostali za ich osobákom. Tento výsledok sa im podaril na prvom kole regionálnej hasičskej ligy Spiš, ktorá sa konala v Hronci. V Drábsku to bolo 15,27 v minulej sezóne. V Kokave sa im moc nezadarilo, 17.03, v Liptovskej Teplej 14.78, v Hronceku 16.55, v Spišskej Belej 15.82, v Spišskej Starej si 15.68, v Biacovciach 15.93, relatívne vyrovnané 15-ky, takže myslím si, že keď chlapci pôjdu na svoju istotku, tak s tou 15-kou by tu nám mohli byť víťazi. Celkom slušné zastúpenie regionálnej hasičskej ligy Spiš na tejto nočnej súťaži. Ono to bude dosť asi zapričinené aj tým, že práve Hranovičania chodili regionálku a našli si cestičky jednotlivým družstvám. Všetko máme pripravené, chalanov zo Spišskej Belej máme na štartovej čiare. Bude to 14.78, uvidíme, či sa chalanom podarí tento čas. Zatiaľ to je rozbehnuté veľmi dobre. Tak je to tu, dokonca na nočnej súťaži. Chalani hodili svoj osobák 14.41 pre Spišskú Belu. 14.15, rýchlejší zostrek, tak myslím si, že chlapci, budete spokojní, obzvlášť po tom, čo sa tu na tejto súťaži beží do takého prevýšenia. Ja som mal taký pocit, že tí prudári to budú len tak stíhať, tie zostreky neboli aj tak úplne ideálne, ale s tou vodou, ktorú dostali do tohto kopca, no, keby to bolo za bielého dňa a nebolo toho malého zaváhania bečkara na štarte, si myslím, že možno by sme videli na tejto trati aj nejakú vyššiu 13-ku.
pretože ako som už rozprával, tie zostrky úplne neboli ideálne, nesadlo to chalanom až tak, jak by mohlo, ale ešte stále tu máme druhý pokus, no a prichádza ďalší zástupca regionálnej hasičskej ligy Spíš z Horehronia. Chlapci určite nespia, chalani z Valaskej si prišli tiež spraviť chuť pred najbližším kolom. No a práve z Tiskej Belej sa bude budúci týždeň konať ďalšie kolo regionálnej hasičskej ligy Spíš. No ja som už spomínal, Bela bude pravdepodobne, respektíve Strážky, kde vybudovali krásny areál s dvomi základňami, konať, mám taký pocit, odložený super pohár z minulého roku. Takže všetci ste na konci sezóny srdečne pozvaní, je tam naozaj krásne prostredie. Myslím si, že keď vyjde počasie, bude sa na čo pozerať. No a my už poďme do Valaskej, poďme na Horehronie, pretože odtiaľ prišli práve títo siedmi šuhaji, ktorí si idú chystať v týchto chvíľach svoje náradie. Minulého roku pozerám, že troška rozpačité výkony, nejaké 16-ky, nejaké 15-ky. Zbehnem troška aj medzi chalanov, možno pred druhými pokusmi. 15-16. V tejto sezóne 15-78. Tak uvidíme, ako sa im zadarí. Chalani, rukavica bola hodená. Povedal by som, že na túto trať dosť vysoko postavená latka. Mám taký pocit, tu nás s Vladom debatujeme, že je dosť možné, že tento čas, ktorý sme ste mali možnosť pred malou chvíľkou vidieť, je aj rekord tejto trate, a respektíve nočnej súťaže určite. No ja sa veľmi teším na ich druhý pokus, kde to možno zariskujú. Čo ty, Vlado, na to? Možno, že druhý už tak nedajú, podľa mňa. Druhý dajú, máš pravdu, ešte lepšie. Ja, neverím. Nie, toto bolo dobre, bolo to dobre. Povedal by som, že ideálne načasovaná voda, aj keď... Tí prúdari, hej, presne tak, ako keď to klapne u každého jedného člena, je to dobre. Akurát tu máme debatu o vyrovnanosti jednotlivých pokusov. No, Vlado, sú družstva, ktoré majú vyrovnané pokusy. Dva roky dozadu poznáš veľmi dobre chalanov z Vyšnej Vole. Ty ich poznáš? Poznám. No a práve chalani z Vyšnej Vole, Pálko Tvarovský a partia okolo neho, ja som ich nazval pred dvomi alebo tromi rokmi králi 15-kových časov. No čo už? To je... Možno, že to je smola? Neviem. Ťažko povedať. Behajú určite aj na 13-ky, ale... Tak to je. Ja ti vysvetlím, prečo to bolo, pretože chalanov veľmi dobre poznám. Chodím na Vyšnú Volu už hodne, hodne dlho a práve chalani z Vyšnej Vole mali troška obmenu partie. Nezadarilo sa im presne, ak ty rozprávaš, ale či veríš alebo nie, pozri si výsledky. Čo súťaž, čo prvý pokus, to druhý pokus, 15-kové časy skoro na všetkých súťažiach. A som sa smial, že sú tu králi 15-ok. Nemali uťače trošku, lebo hľadali prudára teraz pred sezónou. Áno, áno, hľadali. Žiaľ Bohu, nenašli. Teraz to riešia podobne ako Hranovnická 35-ka ľuďmi, ktorí sú starší. Ale celkom im to...
Košík možno pôjde dole, tak ešte ho naprav rýchlo, kým si tam. Vidíme veľké problémy s prípravou. Myslím si, že chalani by mali byť na toto pripravení, no ale možno používajú inú stavicu, tak uvidíme, ako to bude teraz. Láska na štarte. Na sani to určite nebude najideálnejšie, keďže ideme z vrchu. Ak nakoniec sa to podarilo relatívne rýchlo nabrať, z mašiny v 11. sekunde je veľmi, ale veľmi preukrutne veľa, pretože matematika nepustí, výtlaky mašín sa pohybujú niekde okolo 5.1, 5.2, 5.3 až a vyššie. Takže 11 plus 5 plus nejaká tá robota prudárov, ktorí museli čakať na vodu zhruba na ľavej strane. Vlado rozpráva, že okolo 3 sekúnd si všimol prudára. Je veľmi nepríjemné, pretože najlepšie, keď ten prudár cíti, že ho voda naháňa. 17.06, 16.33 sú zo streky Kalanov z Valaskej. No bolo to zapričinené, ako ste mali sami možnosť vidieť, tým ukladaním tej savice nebola tam 100% istota, tým pádom ani tá práca na tom sani nebola ideálna. Ideálna voda z mašiny na rovinách, kde sa beha po rovnej trati, nie s prevýšením zhruba. Vlado, koľko tu máte? 2 metre približne, tak odhad. Čiže približne 2 metre, je to dosť veľa, ono sa to nezdá, ale na tých 70 metroch 2 metre s prevýšením, no. Vrátim sa k tým ideálnym vodám, 7-8, kto dá 7-8 vodu, môže si gratulovať, keď to prudári stihnú dobehnúť. Sú to výstreky niekde v okolí tých 13 sekúnd a tým pádom prudár už má čo robiť, aby jednak dobehol, dobre zakľakol, zamieril a zostrelil ten terč tak, ako má. My ideme ďalej, prichádzame do Liptovskej Teplej. Ideme k nežnejším zástupkyniam hasičov z Liptovskej Teplej. Ich najlepší výsledok 19.06 z minulej sezóny v tejto zaostali iba troška, pretože v Drábsku na druhom kole zaknihovali čas 19.26. V minulej sezóne sme ich mali možnosť vidieť na troch kolách, teda respektíve mám zapísané tri súťaže v štartovke. Liptovská Teplá 22.98 v Biacovciach 19.06, no a na nočnej v Biacovciach 24.10. Toho roku pekne dve vyrovnané 19. A pevne verím, že baby pôjdu úplne v pohode, s pokojom a s prehľadom sa budú snažiť ukončiť svoj prvý pokus. Hlavne užiem, to je veľmi dôležité dať na pohodu ten prvý požiarny útok. No tak, ako som už spomínal, rovnaké uloženie u veľkej väčšiny družstiev, rovnako aj ženy z Liptovskej Teplej, rovnako uložená základňa, teda keď sa pozrieme z pohľadu štartu na základňu, z ľavej strany uvidíme nalievačku a košikárku. Vedľa nich pobeží strojnička, ktorá bude zapájať pravú prúdarku, ktorá bude stať vedľa strojničky. Na rohu základne je uložený rozdeľovač. Čelná strana v pohľade behu k terčom. Ľavá prudárka a bečkárka. Takto to majú baby uložené. Je to výhodné pre babu na rozdeľovači, ktorá má tri spoje, ale nevýhodné pre ľavú prudárku, ktorá musí o ten krok obiehať a plus ju ešte aj
Obehnúť si jeden meter, jeden krok naviac a obiehať ešte aj babu na rozdeľovači. Ale to už je, jak sa povie Vlado, vyššia matematika. Lepšie družstva zvyknú behať na hrote dvoch prúdarov, ktorí si prakticky nezavadzajú rozdeľovať žiže z druhej strany, keďže má trošička viacej času. Ale je to presne tak, ako rozprávaš, Vladko, je to o ľubovôli a každému, ako to vyhovuje, ako to má kto natrénované. Toto je najoverenejší systém, není tu problém s prekladaním hadíc na základni a tak ďalej a tak ďalej. Babi, pevne verím, že idete do pohody. Ja tu mám chalana, ktorý je hodník z dediny. Jak sa to babi trénujú? Tak jedenkrát do týždňa až dvakrát, ale... Čo je taký typický štandard, hej? Áno, tak. Ale dneska musím povedať, ale 17.81 na prvom pokuse, ale bolo to dečko kvôli nezakrytnému závitu po... ...drávku dneska. Babi z Liptovskej Teplej máme na trati. Ja som vyťahol z chalana od nich z družstva pár pikošiek. Dneska 17.81 z prvého kola, ale neplatí pokus. Aj. Veľká noc na rozdeľovači. Ešte dobre, že máme teplo. Sanie bolo úplne parádne, výbeh tiež, no... Dovolím si tvrdiť, že toto bude veľký favorit v druhom kole. Keď sa babám podarí, tak... viaceré družstva sa majú čo obracať, pretože to, čo som teraz videl, v Liptovskej Teplej sa črta veľká budúcnosť, Vlado, a ja som sa rozprával tu s chalanom, ktorý im pomáha teraz s vozíkom. Tipni si, aký je ich vekový priemer? Dievčatá, ja neviem, 18 rokov. A keď ti poviem, že iba dve majú občiansky preukaz? Tak 16, 17. Občiansky sa dáva v 15 a iba dve ho majú. Takže všetko babi 14-ročné, 15-ročné, čakateľky na občiansky preukaz. Mladé družstvo s budúcnosťou si myslím, že pomerne dosť veľkou, keď sa nerozbijú. Takže klobúk dole pred vami, babi. Bolo to parádne divadlo. 15-ročné. Prekvapenie. Je to prekvapenie, áno, ale čo sa týka týchto mladých ľudí, uvidíme tu na ešte aj OZ Hasič Polomka. Tých poznáš tiež. Trošku. No a práve... 12-ročné deti dostávajú občanské. Hej, už 12-ročné. Dobre, tak tu na v tomto družstve... Áno, máte pravdu, hej, keď sa cestuje. Áno, tie občianske idú aj skôr. No ale v tomto nič to nemení na veci, že mladé zastupkynie hasičov z Liptovskej Teplej. Klobúk dole, OZ Hasič, veľmi podobné, ja som tam videl chlapcov zo základnej škole, osmáci, deviatáci a chalani predvádzali krásne 15-ky, myslím, že tam aj jeden zostrek bol aj 14-kový, myslím, že to bolo u našich kamarátov na Beňuši, v Gašparove. Gašparov, no. Tam sa s nimi pomerne často stretávam, no ale ďalšie milé oživenie, chalani zo Svitu. Svit po dlhých rokoch. Po dlhých rokoch opäť oživenie o Svite. Ja som veľmi rád, že práve zo Svitu vidím chalanov. Už sa pozerám do výsledkov z predminulého týždňa, teda zo Spišského Šťavníku. Je troška márne, hľadám chlapcov zo Svitu, pozriem sa ešte do Fajermanskej, či sme ich tam mali možnosť vidieť tiež dva neplatné pokusy, takže pravdepodobne asi vo Svite v Šťavníku nesúťažili. Skúsime sa niekoho z nich opýtať, ale ešte im dáme chvíľku času, aby som ich zbytočne neznervozňoval. Mám tu pravého prudára, čau. Tak čau. Dostal som košom, asi smrdím.
Ešte si ide odnes značku, nemá to nakrkované. Môžeme si aj toho troška, Vlado, nevysvetliť. Každý z prudárov si ukladá značku, kde bude odhazovať kolečko. Väčšinou to býva nejakých 18-19 metrov. Keďže nejaký ten metrík z 19 metrovej hadice máme voľný. Čau, poď ku mne, ahoj. Čau. Vítaj v svetle reflektorov. No ahoj. Jak sa cítiš? Ale, pohode. Máš rád nočné súťaže? No, celkom, hej. Jaké časy robíte na súťažiach a na tréningoch? O, veľmi zaujímavá otázka. Na tréningoch to asi nepočítame moc. Ale okolo, neviem, 17, 18. No dobre, tak ja pevne verím, že vám to vyjde. Ešte si to pozri, či to máš naozaj dobre nastavené. Tak uvidíme, či sa im zadarí vo svite. Dlhé roky boli zvyknutí Vlado na súťaž v behu do kopca. Áno, tam to bol brutál. Brutál, na babe. Riadný. Ja som si tam tiež mal možnosť párkrát odbehnúť. Mám taký pocit, že ešte držíme rekord stále ze skyskou sobotou. Hádzalo hasičov a poťahalo dozadu normálne. To bolo. Ja som tam bol ešte s dorastencami. A tí chlapci, to boli mladí chlapci, to bolo 19-roční chlapci a mali čo robiť, že by vôbec to dali. To je ťažká súťaž. Bolo by zaujímavé vedieť, aké tam je prevýšenie, ale typujem, že nejakých 10, 8, 10 metrov určite. Ak nie viac. To bol takedy skokanský mostík tam, takže tam môže byť možno aj viac, aj možno aj 15. No tí, ktorí poznáte Babu, veľmi dobre viete, o čom rozprávame. No a rozprávame práve o hasičoch z mesta, ktorého máte možnosť vidieť zástupcov práve na štartovej čiare. Ideme ich štartovať, hasiči zo svitu. Odštartovaných borci zo svitu sú už na trati, krásne nastrutkovaný, rýchlo, košík. Problémy pravého prudára, no budeš mať čo robiť. No máme problémy aj so štartovaním striekačky. Vyzerá to na odpadnutý kontakt spínaču na štartovanie, no tak nie, nakoniec to bol kontakt na baterke. Veľká škoda pre chlapcov zo svitu. Nezlosti sa, budete mať druhý pokus. Takéto veci sa stávajú. Kontakty na baterke treba mať určite dotiahnuté, pretože časy, kedy sa odoberala baterka z mašiny, sú už dávno tie tam. Ahoj, ahoj. Už je len spínač. Chalani zo svitu si žiaľ budú musieť svoju strekačku odniesť. Budú mať druhý pokus. Lado spomínal, že sa spomínajú odpájače. No odpájače veľa ľudí nemoc rado vidí na tých mašinách, lebo je to znova ďalšia súčiastka, ktorá môže zapričiniť poruchu. Niekedy skôr bývalo zvykom, že mašina bežala. Potom prišla doba, kedy bežať nesmela a opäť sa vrátila doba, kedy bežať môže. Chalani sa rozhodli ísť s vypnutou, čo bolo možno trošku na škodu. No ale chlapci zo svitu nám odchádzajú, prichádzajú ďalší zástupcovia Popradského okresu, teda konkrétne chalani z Gánoviec. A som veľmi rád, že aj títo sa zúčastňujú Fajermanskej Tatranskej ligy. Na prvom kole, v spiskom štvrtku, ktorý tu už spomínam viackrát, obsadili tretiu priečku časom 18.98. 18.45 mal hodnotu rýchlejší zostrek. No a chalani sa taktiež mali zastúpenie aj v dorasteneckej kategórii a v spiskom šťavniku, ale v klasickej lige, teda na široké hanice 24-21.
Mužov vo výsledkovej listine nevidím. Dorastenci, hej? Takže práve spomínaných dorastencov sme mali možnosť vidieť pri tom výkone 24 nejaké drobné. Poprosili by sme hozelec ženy na prípravnú základňu. Už tam nejaké vidím, pomaličky prichádzajú. Ja som už spomínal pri ženách z Gánoviec, že pred nejakými 4-5 rokmi, pretože keď si človek povie, že pred 2 rokmi, tak to neplatí, lebo 2 roky sme mali koronu, takže je to 4-5 rokov. Bola celkom zaujímavá robota s mládežou v Gánovciach. Ty by si možno mohol, Vlado, o tom vedieť troška viac. No bola veľká konkurencia, vtedy Ganovce, Hranovnica boli pred nami a potom posledné kolo sme ich konečne dali v Batižovciach. A o rok na to sme potom postúpili až do finále na majstrovstvá Slovenska. Ktoré sa konali v Kysuckom Novom Meste. A práve asi to boli tie sezóny, ktoré si teraz spomínal, že neviem, či aj chalani tam nemali na malé, že by tam postupili, alebo tam boli? Nie, Ganovce neboli. Ganovce tam mali len jednu zástupkyňu, ktorá behá za Spišské Bystre. Týmto ju pozdravujem. Takže veľmi som rád, že ich vidím. Ešte tu prebehne nejaká malá parada. Dorastenci z Gánoviec ubehli do svojho prvého pokusu. No tento turbokož na to skrutkovanie z vrchu moc nie je vhodný. Opatrne s tým plynom. Keď sa vám na topánke zašňuruje zle šňúrka, tak to je veľmi, veľmi zle a rovnaké veci sa udiali aj chalanom z Gánoviec. Neviem, či tam prúdar nestihol potiahnuť hadicu zo spodu, alebo čo sa tam vlastne udialo, pretože máme možnosť vidieť, že rozdielovať je troška nižšie. Boli tam určite nejaké problémy a tým pádom sme tento pokus ani nemohli dokončiť. Vodu sme dostali iba na ľavú stranu. Čo znamená ďalší neplatný pokus? Vieš, aká je taktika na nočné súťaže? Prvý na istotu a druhý potom buď alebo. Presne tak a toto je dobrá taktika aj pre ženy z hozelca. Snáď nás naše prosby ostanú vyslyšané, že babi si pôjdu zaisťovací pokus číslo 1. Taktiež ako tak pozerám na tie tváre, Vlado, som veľmi rád, že mladých hasičov vidím. Je to dobré, no uvidíme, jak dlho im to vydrží, lebo väčšinou to je tak, že príde určitý vek. Zapálené lítka. Nie len u žien, ale aj chlapci, potom už iné zaujímavé sú. Škola, povinnosti, možno ťažko povedať. Len pár je nás takých trafených. Vieš, Perko, prečo vidíš nové tváre v hasičstve? Lebo si už starý. Aha, vidíš, to je dobrá pripomienka. Máš pravdu, to si zapamätám, to je dobré. Staré paky. Ja som tiež v šoku z tých tvári. Hej, tiež ich vidíš prvýkrát. Vôbec nevadí, to je dobré.
A taktiež ako na Hozelci, mám taký pocit aj na Hvorke, sme zažili malú obrodu, pretože po asi 40 rokoch tam obnovili DHZ-ko. Mám taký pocit, že aj uvidíme aj zástupcov, aj z Hvorky. Takže malá informácia pre hasičské družstva. Hadice si môžete klásť na základňu už po zostrechnutí, respektíve po vypnutí mašiny predchádzajúceho družstva. Čas vám začína bežať až po položení mašiny na základňu. Takže malá technická pripomienka, alebo možnosť ako trošička nabrať viacej času. Ono vyspelé družstva to zvládnu úplne bez problémov aj po odpískaní a do dvoch minút vedia vyskladať základňu. Ja som sa chcel pozrieť troška na vystúpenia ženičiek z Hozelca. Veľký fanklub z Hozelca prišiel tu na podporiť ženičky. Ako tak pozerám do výsledkov, nikdy ich nevidím. Ale pevne verím, že baví sa prišli dobre zabaviť. Malá zmena oproti ostatným hasičským družstvám. Ženičky z Hozelca pobežia so širokými hadicami, teda s hrubými.
Zatiaľ základňa pospájana výborne, baby nám utekajú dopredu, hodne vyzerá, že máme na satu. Ten kohút by bolo dobre zapnúť na rozdeľovači, voda nám síce dopredu ide, ale veľmi pomaly. Dobre, vyzerá, že môžeme, ventil otvoríme. Otvor si ventil, predný ventil si otvor. Jeden, ten druhý. Dobre, výborne. Prebaví sa Zelca. Už len za to, že to nevzdali a rozhodli sa dokončiť tento svoj požiarný útok. Sice vo vyššom čase 65, nejaké drobné, ten nie je sice podstatný. Podstatné je to, že baby dokončili. Videli sme obrovské problémy na nezatvorenom rozdeľovači. Tu treba povedať jednu vec, veľký oznam pre prúdarky dopredu. Babi, keď budete trénovať, tak na tréningu prvá vec na terče, druhá vec zakľaknúť na zem, tak ako to spravila tá prúdarka na tej ľavej strane ku koncu. Tak je to úplne najideálnejšie. Z hora vy jemné, subtilné, krehké stvorenia pri objemoch dnešných mašín, určite by ste to neustali, chalani s tým majú problém. Takže je lepšie to dobre zakľaknúť, pritlačiť sa na tú polospojku a zamieriť to nejako na ten terč. Je to lepšie, taktiež ešte ďalšia vec, ideálne je mieriť maličko po terč, pretože ten náraz tlaku, keď príde na prúdnicu, s vami troška zametie a keď by ste striekali nad dieru, teda nad terč vyššie, prúd vody by vám zabraňoval vidieť, kde ten stred tej diery je a tým pádom by to bolo horšie. No ale my ideme ďalej. Pravdepodobne, keď tu vidím Števka, babi z hôrky, Števo im prekurtne pomáha. Tak mám dobrú informáciu, sú tu asi tri družstva, Števa necháme pracovať. Nech babám pomáha. No ja sa už pozerám na mužskú kategóriu a aj ženskú kategóriu o putovný pohár starostky obce Spišský Štiavnik. No a v ženskej kategórii vidím veľké veci, pretože prvé miesto s časom 27.72 uhájili práve ženičky z Hvorky. Vysoký čas, ale na tejto súťaži to znamenalo prvé miesto. Škoda, že vo Firemanskej babi nesúťažili minimálne, aj keď so širokými hadicami, ale určite by získavali cenné skúsenosti, pretože práve tieto mladé družstvá, ktoré sú, a obzvlášť, keď sa jedná o Hvorku, určite by bolo dobre, keby chodili čo najviac po súťažiach, Števo, že? Aby sa troška vybili. Jak často trénujete? Čau, ináč. Nazdar. Dvakrát do týždňa, plus minus. Fíha, to je celkom dobré. Klobúk dole. A ako to ide po tých 40 rokoch? Dosť ťažko. Dosť ťažko, ale tak snažíme sa robiť nemožné. Vidím a sa vám to celkom darí, už pri tom veľkom požiari, čo som bol prekvapený z tej techniky, ktorú ste si prakticky ste upletli, už je po 22. z hovna bič. To si teraz úplne presne povedal, že upletli sme z hovna bič, takže tak. No. Klobúk dolu pred vami a som veľmi rád, že ste sa rozhodli bojovať. Sice opäť vidím hrubé hadice, športky asi len prudarkám, dobrú kolečka, púrky. Ináč cena záležitosť tieto púrky, lebo dobré púrky už nie sú, vieš o tom? Viem. My ich máme tiež len takto, že dobrý kamarát. Pod ruky. Presne tak. I bude veľký problém ich zohnať. Ešte možno technologické nejaké budú, ale určite nie. Neuvažovali ste na kúpov aj športových hadic? Uvažovali, len momentálne je to pre nás finančne nedostupné. Ja viem o tom, že chodíte po brigádach, kde tady je klas, zamkovú dlažbu a také všelijaké veci, že? No, tak už sa to rozkriklo, áno, chodíme.
že mám dobré informácie. No, tak tvoje zverenkyne, predpokladám, keď tak môžem povedať, kamarátsky tvoje. Už máme na štarte. Aký odhaduješ čas? Ak to dajú do 25, ja budem maximálne spokojný. Čiže nie je podstatné vyhrať, ale získať skúsenosti. Babi, držte sa! Ideme štartovať. Švárne ženičky z Hvorky už vybehli do svojho prvého pokusu tu na Hranovníckej lúčke. Skrutkovanie by som povedal na Babi super. A už by som dala plný plyn. Nie je na čo čakať. Počkaj, neutekaj odo mňa. Koľko si rozprával, že budeš spokojný, keď dajú? Keď dajú do 25. A majú koľko? Ja si myslím, že úplne v pohode 23,86. Maximálna spokojnosť. No a ja sa idem ešte pozrieť na ten rýchlejší zostrek. 25,86 a 22,01. Števo do kopca si myslím, že úplne super. Už je, nie je až taká podstatná sacia strana. Tam majú Babi čas do tej nejakej tej 10. 11. sekundy. Tam to je úplne v pohode, tam veľa robí mašina, ale veľmi dôležité je to, aby vybehli prudárky. Tu sa im to podarilo. Nie zle na to, že baby necvičia tak často spolu, teda respektíve, že sú mladé. V mladom zložení, tak by som to by bolo správne, lebo som tam videl aj staršie páky. Ale výborná robota na sani, klobúk dole baby. Lebo v tom vyššom veku to vieš, že je o chuti. Tebe sa tiež nechce, nie? Celkom sa mu nechce. Ideme opäť do Kravan. Čaute, Kravany. Ahoj. Ahoj. Vám sa chce, alebo sa vám nechce? Zložíte družstvo? Pochybujem. Ženské, nie mužské? Stanko mužské. Mužské stano, zložíte družstvo? Pochybujem. Počul som, že toho roku sa u vás bude konať okresné kolo, ak mám dobré informácie. Dobré informácie. Tak som zvedavý, že... Ako? Tuším, že iba muži na 35 a dorastiem. Hej, ináč v Kravanoch majú taktiež staronový, pekný areál spravený. Trebalo by ho ešte troška dokončiť, ale je veľká vec, že... sa budujú takéto veci, pretože v dnešnej dobe vidíme, deti na to tých kalkulačkoch nehladku moc to chodiť nevie, nie to ešte behať. Väčšinou som na mobile, na vyžíne. I tvoje? Á, ona len do školy, keď potrebuje a ostatné veci. Chvála Bohu, je to, sú to šikovní hasiči. Takže je to dobré. Áno, dostal som informáciu, že len ku Kraviancom chodím, tak nejdem. Chlapci z Ľubice chystajú svoj vercajk. Ja idem tu na troška si zohrať, odchytiť nejakého jedinca. Servus. Dobrý večer je tak maximálne. Ahoj. Ahoj. No, to sa mi páči. Odkiaľ si? Z Spišskej Bystre. Od koho si? Od Pitoňaka. Pána Maria. Ja som tiež z Kubak, ale ťa nepoznám. Ty čo robíš? Ahoj. Poznáš chlapcov z Ľubice? Nie. Prečo nie? Ľubica, vieš, kde to je? Poznáš kade chlapca? Šmarchom. To je mestská časť bývala, myslím. Nejdem googliť, idem sa iba pozrieť. Čo tu o nich mám napísané? Najlepší čas 16 rovných, v tejto sezóne 18.08 na regionálke. Pred dvomi týždňami 18.08, dnes 19.19, jak zvykneme s Matúšom rozprávať, díky. Ľubicu máme na štarte. Chalani
z Ľubice, nie je to jedna, je ich 7, odštartovali. Na Saničku to bolo jedna veľká paráda, troška problém so spájaním. No je to ďalšia 17, úplne ideálne, na tej pravej strane to určite nebolo. Ja som videl pri odhadzovaní kolečka nejaké problémy, neviem, čo sa tam presne udialo. Môžeme sa na to pravého brudára opýtať, ale vzadu dotyk s kaďou, alebo s vodou, jak zvykneme rozprávať, ten bol luxusný. Takže to, tam potiaľ to bolo veľmi dobre, troška problémy som videl na spájaní savíc. No ja už idem za tým pravým prúdarom troška sa ho povypytovať. Čo sa mu tu porobilo? Čo sa smiete, chlapci? No, nazdar. Čau. Čauko. Jak sa voláš? Andrej. Andrej, čo sa stalo? Netrápil som zuby. Zapájal zábehu? Hej. Veľká nevýhoda, keď máš tieň, nie? Áno. S tým si asi nepočítal. Už sme behali nočne, ale daj, by to nevyšlo. S časom si spokojný? Nie. Prečo? Mohlo to byť lepšie. O koľko? Neviem, koľko mal druhý brudar. To zistíme. Respektíve, Kaja, prehoď na tabuľu výsledok, keď ťa môžem poprosiť. Kaja ma nepočuje, to nevadí. Ja ti to poviem za chvíľku. Ja si ešte odchytím napríklad chalana asi z rozdeľovača. Čo? Čo ja? Len tak, bo som si ťa vybral. To je sila. Počúvaj, chcem sa ťa opýtať, čo tam bolo za zaváhanie? Tak som myslel, že nezapojím, ale zapojil som. Jeden myslel, vymyslel Furik. Spokojný s výkonom? Ani neviem. A aké časy robíte na tréningu? Neviem. Nestopujete, to je chyba. Každý tréning. 15.61 bol rýchlejší zo ostrek, díky Kaja. Takže škoda, pretože 15-kový čas by znamenal ešte v tomto prípade asi bedňu. Sice prvé miesto by to nebolo, ale 15.61 by znamenalo možno druhé miesto. No, do výsledkovej listiny, ale žiaľ, zapisujeme čas 17.30. Pretože nehráme sa na ten rýchlejší, ale na ten výsledný. 17.13, áno, áno. Gemerská poloma, zástupcovia aj Gemera, chalani z od Rožňavy. Veľmi pekná dedina, poznám tam pár ľudí. Pána veterinára. Keď prechádzate do Rožňavy, tak sa vám Gemerská poloma zdá takou malou dedinkou. Ale zdanie často klame, pretože Gemerská poloma má cez 2500-2600 obyvateľov. Pomerne dosť veľká dedina. No, uvidíme, čo nám predvedú chalani tu na nadnočnej súťaži, pretože minulého roku tu dali neplatný pokus, tak ja pevne verím, že im to vyjde, čo si lepšie. Chalani, tráť je už len vaša. Gemerskú polomu máme na trati. Košik išiel na istotu, na totálnu istotu. Na 70 pre Gemerskú polomu, 17.43 rýchlejší zostrek jedného z prúdarov.
17.70, no ja sa za chvíľku pozriem do výsledkovej listiny, ako ich to radí, či to bude tretie, alebo nejaké vyššie miesto. V každom prípade povedal by som, že za svojím osobným rekordom zaostali o nejaké 4 desatinky. Vôbec nie zlé, na to, že sme na nočnej súťaži. Chlapci sa sťažujú na slabú vodu. No, ja by som to povedal možno aj troška inak. Možno by vaša striekačka mohla zbehnúť za pánom doktorom, aby jej troška poklepal po srdiečku, lebo mám taký pocit, že keď prišla voda na rozdeľovač, tamte otáčky išli pomerne dosť slušne dole a aj ten zvuk nebol úplne optimálny, takže možno nejaký malý servis, zoradiť ventily, po prípade pozrieť rozdeľovač, či je dobre nastavený, pretože nejaký problém tam určite malý je. Alebo možno ste ju zohrali troška viacej, ako by bolo dobre. No a prichádzajú nám opäť zástupkyne z Gánoviec. Tentokrát druhé družstvo. My sme už viackrát spomínali, že v tých Gánovciach je toho viacej. Koľko družstiev máte ženských? Iba tieto dva? Viete čo, tu máme ženy kvázi, ešte máme dorastenky, plameň a my muži. Takže sa celkom slušne u vás s mládežou pracuje, to je dobré. Ako často majú babi tréningy? 2-3 krát do týždňa. Fúha, tak to celkom slušne, 2-3 krát, no, klobúk dole. A časy? Tak najlepší my muži sme dali 18. Máme tu babi, tak poďme ku babám. I aj 19-ky ťahajú, takže. A no, povedal by som, že niektorí možno aj na 17 ťahá. Nie na 9. Robím si srandy. Necháme babi sa pripraviť. Sami sme mali možnosť počuť, že jedna sa o ženské družstvo. Sice tu ich mám zapísané ako dvojky. Tak uvidíme, ako sa im bude dariť, keďže malo by ísť o asi zrejme skúsenejšie družstvo. Ja sa už pozerám do výsledkov, ktorých mám. Ktorých mám zatiaľ v ženskej kategórii na prvom mieste domáce ženičky s časom 23.55. Babi, dobre to počujete. Stačí ísť pod 23.55 a priebežnom poradí sa presuniete na prvú priečku. Druhé sú ženičky z Hvorky 23.86, tak Spiske Bystre 25.89. Ďalej nasledujú vaše dorastenky. Na mužskej kategórii Spiska Bela 14.41, za nimi chalani z Valaskej 17.07, Ľubica 17.13, tak odchádzajúci chlapci z Gemerskej Polomy na štvrtom mieste Zemiaková medaila zatiaľ 17.70, 5. Spiske Bystre. A tak víťazi z víťaza. Ale tu sa všetko ešte zmení, karty sa nám zamiešajú, pretože budeme mať pred sebou aj druhé pokusy. Čo viac si prijať ako fajnú teplú letnú noc. Pochválený Ježiš Kristus. Ženičky z Gánoviec nám vybehli do svojho prvého pokusu. Krásne a hlavne veľmi rýchlo natočený tento nemoc dobrý košík. Jaj, uber, uber, uber!
význam, to nemá vôbec význam. Aj to vypni to. Toto určite nie a to hrozil z toho nejaký úraz, hlavne nejakých tých ľudí, ktorí sú vpredu, keby sme tlačili vodu do vpredu. No to by bola dobrá preskakovačka cez švihadlo. No, bolo by dobre si pozrieť opakovaný záznam tohto požiarného útoku. Kde sa stala chyba, prečo tej prudárke tú prudnicu vytiahlo z ruky, keď odtiaľ to vyzeralo, že už by mohla ísť na zem. No, je ťažko, pretože niektoré hasičské družstva to majú natrénované tak, že strojník pozerá na časomieru a v určitom čase pridá plyn, bez ohľadu na to, ako to vyzerá vpredu, pretože tí bežci zvyknú dávať kontinuálne výkony na rovine. A tu na kopci to môže byť troška odlišné, i keď, jak sa povie, do kopca sa lepšie beží niekomu. Nič to nevadí. Jožko, dúfam, že si spokojný, stihol si. Ja ti veľmi pekne ďakujem za službu. Ide číslo, neviem, ktoré to bolo, 29 alebo ako? 28? Neviem. Chlapci z Kráván. Mám takú dilemu, či idem medzi moje obľúbené hasičské družstvo bývalé, či sa ich idem pýtať. Pozerám, že... Oh, to tu vidím, no. Nikoho nepoznám. Mladé pušky, totálne mladé pušky, ktoré viem, že pár razy boli na tréningoch. Viem, že chlapci v Kravanoch sa chytili znova remesla a snažia sa oprašiť tú striekačku, ktorú majú v zbrojnici. Ideme za veliteľom, nejdeme za veliteľom. Stánok, ty si poberený človek. Ty si aj zhovorčivý. Ja nie som veliteľ. Nie si, ale tak ako si pred ním. Čo som? Pred ním si, lebo za tebou je, vieš, si čakateľ. Tak sa pýtajte veliteľa, čo chcete, pán mladý pán. Veliteľ je ale nemoc zhovorčivý. A ty si zhovorčivejší, bol si skoro zúca. Ty o tom budeš vedieť, keďže robíš aj v Kravanoch. Jak sa tam trénuje teraz? No, tak majú asi dva tréningy do týždňa. Kto ich chodí trénovať? Nikto zatiaľ. A jak tam chodia sami? Pešo? Ale dávame im rady, kde tam prídeme. Nie vždy, ale často. My sme zanepráznení. Áno, to mi je ako jasné, že ste zanepráznení. Tu sa lešenia chodia stávať a všelijaké iné veci. Ale v každom prípade ako chalanom sa treba určite povenovať a odovzdať im cenné skúsenosti, pretože v svojho času Kravany boli na tom celkom dobré. A určite tie skúsenosti nejaké nazbierané majú a je čo odovzdávať mladej generácie. Ja som veľmi rád, že to troška pokrýva aj tu na Kravanoch na doline. Generácia Petra Oravca, to bola konkurencia. Áno, áno, presne tak. Presne, ako rozprávaš. Bolo to tak 3-4 roky po nás. Tak tá generácia. A vlastne tu vidíš ich tu na vzadu, hej. No, som zvedavý, ako im to pobeží. Koľko sa naučili, opäť rovnaké uloženie základne. Chlapci stavili na istotu, idú zapájať prudnice na základni. Ja si osobne myslím, že u väčšiny, veľkej väčšiny družstiev je to lepšie, pretože, jak som rozprával s tým chalanom vpredu, bol tam troška problém s gemerskej polomy so zapájaním, keď to človek nevie, tak ja nás učil tu na pán Fero Kundis so zavretými očami pred sebou, za sebou, keď sme boli malé deti. Tak je s tým troška problém, je to umenie na to zabehu, ale určite sa to dá natrénovať, keď má človek dobre vybrúsené k tomu zuby, je to úplne, jak sa povie, pre skúseného človeka brnkačka. No ale tým, že keď si ešte pamätám, svojho času, keď som behal s Spiskom Bystrom, sme to skúšali, koľko je rozdiel medzi zapájaním na základni a zabehu a prišli sme na to, že je to 1,5 kroku, takže nie je o čom, hlavne na nočných súťažiach. Kravany máme pomaličky na štartovej čiare. Jak ich budeme pozbudzovať? Pome, Kravany, pome! Pán klub je tu, ale nie ticho. Ticho vám závidia, chlapci. Kravany máme odštartované!
S veľkým oduševnením sme šli k tomu košíku, možno až moc veľkým. Vyššie, vyššie. Dobre. 27-13, no časy vysoké, 19-56 bol rýchlejší zostrek. 19-56 bol rýchlejší zostrek, výsledný 27-13, no. Keďže... Môžem Radka Červeňová, ak je tu, aby prišla k rozhodcom. Radka Červeňová zo Spišskej Teplice, ak si tu, poď ku rozhodcom. Kravany to majú za sebou v prvom kole. Jožko, jak to hodnotíš? Na to, že sú na prvej súťaži a tie stresy, jak som to videl, celkom pekne. Pochvala od veliteľa, padne do každého žalúdka vhodné, ak sa poviem. No, je na čom pracovať, ako ja som tam videl viacero nedostatkov, ale nebudem haniť ani nič, pretože je klobúk dole pred nimi, že ich dokázali dať vôbec dokopy. Až budem mať niekedy čas a objavím sa v kravanoch, tak možno vám prídem čo to povedať a ukázať z mojich skromných skúseností. Možno padne čosi na úrodnú pôdu. V základe chuť. Mať chuť behať a zabávať sa hasičským športom, pretože on je ako droga. Aká dobrá návyková. Sice ako keď sa tak s odstupom času na tebe... Nejak to malé dieťa mi dneska povedal, chceš byť hasič? Hej. Nie. Ani keď tam nezabáva? Nie. Nech to nebaví. No dobre. Ani neskúsili a nevedia. My, čo sme skúsili a zažili si, vieme. Bola zabava a stále aj je. No ale opäť nám prichádza ďalšie družstvo, konkrétne muži Hôrka. Jestli pak sa nepletu, že jo, a ja sa nepletu. Minulý týždeň na pohárovej súťaži, teda na súťaži so širokými hadicami, chalani obsadili štvrtú priečku vyšším časom. No ale všetko je tak, ako rozprával pred málo chvíľkou Jožko Dragoš, veliteľ hasičov z Kravan. Po dlhom čase sa chalani dali dokopy, je to ich prvá súťaž. A síce prvá súťaž pre chalanov z Hôrky to nebude, ale... Za to idú zbierať opäť cenné skúsenosti. Jak to vyzerá, Šťovko, týchto chalanov? Predtým sme tu rozprávali o inom družstve, teraz zasa iné družstvo. No, je to nové družstvo, plus nové družstvo. Chalani sú spolu asi maximálne 2 mesiace. 2 mesiace trénovali, viac určite nie. Takže máš konkurenciu v podaní Kravan 27-13. Jaké časy robia na tréningu? A tak toto nie je také vyrovnané družstvo zatiaľ. Ešte časy lietajú hore-dole, ale tak nejakých 19-20 robia na týchto hadiciach. 19-20, no ale ty sa zvykneš mýliť, lebo aj u babci povedal, že 25 je spokojne, bola tam 23. Ja by som bol rád, že by som sa mýlil. Ja by som bol tiež rád. Samozrejme k lepšiemu. Ako vidíme, máš tam dobrého prudára. Ja mám všetkých prudárov dobrých. Martin, ahoj, pozdravujem ťa. Vynikajúci bežec. Klobúk dole pred Martinom. Tak, budeme chlapcom z Hôrky držať palce. Ja pevne verím, že tými súťažami, ktoré si odbehnú ešte v tejto sezóne, získajú cenné skúsenosti, troška ich z nich opadne aj ten stres. A tak určite, akože sú nervózni, všetci sú nervózni z toho, takže... Ale ako ja si myslím, že pôjde to k lepšiemu. A vnášaš im, pevne dúfam, dobrého ducha do partie? Ja verím, že áno. Alebo chcel by som veriť, že áno, no tak zatiaľ to vychádza. Tak to je dobre. Držíme palce chalanom z Hôrky. Uvidíme, ako sa im bude dariť.
Muži z Vorky odštartovali svoj prvý súťažný pokus. Krásne naskrutkovaný košík. Prudary nám už odbiehajú. Si byla? Nie. Vyšiel ti tým, no. I keď tesne som troška prechválil Martina na tej ľavej strane. Ale počúvaj. Na tréningu im povedz, aby si odmierovali tých svojich 19 metrov od nás do kolečiary. No, tak to budeme nosiť nejako ešte tu riešiť. Určite áno, troška ešte potrebujete na suchú základňu, pretože aj tam som videl nejaké teraz, aby nebolo to také rýchle, jak by mohlo. Ale v celku nie sme na tie 2 mesiace celkom do pohody. Je to troška lepšie ako podanie mužov z Kravan. Ale ešte budeme mať druhé pokusy a možno motika vystrelí a tie časy sa pozlepšujú. Na týchto chvíľach už prichádzajú, ale dnes OZ Polonka. OZ Hácič, ahoj. Ahoj. Ono sme sa nevideli, jak sa máš. Dobre, a ty? Nie tak dobre, jak ty. Dobre, vyzerám. A ja to má napísané, tak keď pôjdeš okolo. Nie, to máš taký bojkáci, ale. Ja musím jasno pri polke. No čo, jak to vyzerá? Ja som ich už spomínal, to je tá partia tých 14-15 ročných, ktorých som videl na Gašparov. Tie deti už majú teraz 5-20 rokov, ktorý sa vyškávali. Takže robíš s novými, novou partiou. Nová partia. Je taká dobrá, jak tá stará? Každá je iná, určite dobrá. Dobre, skúšam, čo? Tam si pripravil na rádiu, ktoré má nás. Nepočúvaj nás. Jaké časy chala nebude? Aj to vidím. Ja strážim. Počúvaj, kamera, bezi, poď na jednu. Je to ťažko určite. Vítajte staň. To je dobré, to je dobré. Ja som spomínal, že ty, nazvieme to ešte škola povinný, základnej školy povinný, chalani, robili veľmi dobre, ešte na to, pardon, 15 kvôli časy, ale mohlo to aj lepšie? Mohlo to byť lepšie, tie deti na základnej škole majú tú motiváciu, že chcú. A už potom, ako idú na strednú školu, už začína nová partia, nový kamaráti, už to nie je o tom. A keď už idú na vysokú školu, už je to úplne o ničom. Vy máte ešte jednu obrovskú výhodu. Vieš akú? Ako? Zaostali kraj. Neúra sa. Zaostali kraj. No, ale vieš, u vás ešte vidno na tej dedine, tie deti sa baví vlhku u nás. Na ulici, také by bolo 35 detí, ale neviem koľko, teraz sú tiež dosť početné ulice, ale deti nevidno. Presne tak, na dedinách je to ešte iné, ktoré sú mobily a zaujímavé, preto je keď je pár tým deti dobre, aj to, že im dáme tú možnosť behať v takto nízkom veku, je veľmi dobré, že tie deti dokázali dobré časy a toto je tiež partia, dúfam, že ktorá tiež pôjde tým istým smerom, že budú dávať dobré časy jedného dňa. Príde deň, keď ich prestane baviť táto mašina 12-ková, lebo zatiaľ ich ešte obháňa, ale príde deň, keď ich prestane obháňať a budú potrebovať silnejšiu, aby ju máme. A tam pôjde nová motivácia. Nová motivácia, presne tak, dostanú novú motiváciu a zase ich to bude na to predu. Zasa pôjdu nižšie a nižšie všetky časy. Veľmi logicky to máte nastavené a ja musím povedať z toho, čo som videl, že vám to aj vychádza, lebo deti na základnej škole a dávať 15-kové časy na súťažiach, nie na tréningu, na súťažiach, na časom mieru a na tvrdé valce, bolu dolu. Áno, oni tí deti majú čas na základnej škole, nie je toho učiva tak veľa, majú čas, ľudia sa, keď im máš takúto činnosť, tak sú v tom dobré. Na tej strednej škole sú tie deti už viac zaťažené a keď idú na vysokú školu alebo do práce, už nemajú toľko času venovať sa tomu. Už len užitkovávajú to, čo vedeli, alebo využívajú ten stôl, ktorý im dá ten čas, ale tieto deti sú dobré v tom, že oni sa ešte budú vyvíjať ďalej. Tak uvidíme, ako sa bude dariť tvojim zverencom na dnešnej súťaži. Tým, že ako som už spomínal, sa poznáme hodnú chvíľu, tak viem, že na polovke to s hasičmi vedia. A jak sme už spomínali, tá generácia tých 20-tíkov terajších to dokázala slušne napáliť. Ja si takú genézu pamätám u chlapcov z Bystrej, ale do tým budeš poznať túto partiu. A ja si pamätám práve na
na trávnikoch družobného zboru so Spišským Bystrým chlapcov z Gašparova u Ďura Škôlku, kde som práve chlapcov z Bystrej stretal v Kanadoch z 12, po ktorej vrela voda a tak ďalej a tak ďalej, a to však každý si tým prešiel. Je pomaličku v škole. Hej, jasné, ako sú to nejaké tie roky dozadu, ale tak ja si pamätám ešte ako mladý chlapcov, kedy som tam začínal chodiť. A jednoducho tí chlapci mali chuť a hlavne vykázala tá chuť z ich vnútra. Sami chceli celá partia a rok od roku bolo vidno progres. A ja som sa tomu veľmi tešil, aj som im troška pomáhal nejakými tými radami, čo zlepšiť, akým spôsobom sa uberať. A som veľmi rád, že tam v Bystrej Horehronskej vzniklo jedno skvelé družstvo, ktoré dokázalo robiť veľmi dobré časy a mám tam veľmi veľa dobrých kamarátov. Ale budete dať čo robí. Áno, my tu rozoberáme akurát tú slámu. Ale to vôbec nevadí. Podstatná je chuť. Najpevne verím, že skúsenosti boli odovzdané a uvidíme chalanov z OZ Hasič Polonka v tom najlepšom svetle. Všetko máme pripravené na štart. Chalanov, ktorí pobežia s 12-kou, tak sa nečudujte tomu zvuku. Ide o zručnosť týchto chalanov a práve na nej upriamte svoju pozornosť. Máme odštartovaných mladé pušky z Polomky. Košík s maličkým zaváhaním, ale vôbec nie zlé. Tá technika, ktorú robia, dobre rozbehnutá, troška problémy na ľavom prúde. Ale pri 12-ke to určite dobehne, to nie je problém. ...26,80 s 12-kou lepšie ako Kravany. 25,63, bol rýchlejší zo stredu, ale pokus je hodnotený ako neplatný kvôli pravdepodobne nespojeným stredom savíc, ktoré podľa pravidel musia byť zaskutkované, takže v pohode Kravany ešte neodsúvame. Ostaňte pokojní, aj tak bude ešte druhý pokus. No ale poďme naspäť k Polomke. Chalani z Polomky si asi troška horšie vymerali rozdeľovač, pretože tým, že idú s 12-kou, to prúdenie vody v C-čkách... Nie. To bol môj manžel. Ten starší. Zle meral. Ale si to všimla, hej? No tak čo mu povieš? Ja by som mu mal inú na variantu, hej? A nenadávaj na neho, bo je to tvoj. Na cudzeho môžeš. Takže trošička lepšie vymerať rozdeľovač, pretože pri tej slabšej kubatúre je veľmi dôležité, aby tie cečky boli čo najrovnejšie, pretože je v nich nižší tlak a tým pádom tá voda tam ide pomalšie a dá sa na tom troška získať. Že nočná odmena nebude. Ale možno, že bude. A ideme ďalej, ideme do obce, kde sa voľa kedy vyrábali bezpečnostné dvere. Da kedy? Piro. Piro Batis. Batizovce. A práve z tejto dediny prichádzajú mladí hasiči. Jak pozerám, tak pozerám, pohár starostky obce bol odignorovaný, ale Fajermansku si chalani z Batizoviec odbehli a tam skončili na štvrtom mieste. 21,93. Pekné hadice. Dobre, pozerám, to budú asi 42-ky, veľmi rozhodná kupa. A vlastne musia byť 42-ky, keďže liga je na 42-ky. Veľmi rozumne, že Fajermanska prešla na 42-ky, pretože... ...pretože 42-ky majú
väčšiu možnosť pôsobenia, či sa vyberieš na výletík do Čiech, alebo chceš ísť pobehať nejaké iné ligy na Slovensku, so 42 máš dvere otvorené. Všade. Presne tak. Veľký rozdiel medzi 38 a 42 až taký není. Je tam pomerne dosť veľký rozdiel na prudnici. Neviem síce presne, ako tomu je teraz, pretože prešli už aj polospojky vývojom. Voľa kedy to bolo tak, že 38 na prudniciach strašne kopali a bolo dosť dôležité dobre si zakláknúť a dobre mať natrénované zostreky, pretože tá 38 sakramentsky kopala. No a pri tých 42 je to troška lepšie, tá voda aj tak rýchlo nejde do tej neplnitú poslednú C-čku a tým pádom ten prúvar už vie si to nejakým spôsobom načasovať, má nejakú tú desatinku, dve k dobru, aby vedel zakáknúť, keď ho to trhne. To sú také malé detaily, ktorým vy všetci ako diváci možno rozumieť nebudete, ale tí, ktorí súťažia a troška do toho vidia, tak tie časy pre tých prúvarov sú veľmi, veľmi, veľmi dôležité, kedy vám to cukne v tej ruke, kedy vám vyťahne kolečko z ruky a už viete, že môžete dobehnúť ešte nejakých tých 6-8 krokov a musíte zakľaknúť, aby vás nechytila vo vzduchu voda, lebo to je veľmi nepríjemné, hlavne pri objemoch cez 2 litre mašín je to veľmi zlé. No a ja mám v ruke pozvánku na jednu ďalšiu nočnú súťaž, ktorá sa bude konať v spomínanej Ľubici. Vieš, kedy má Ľubica meniny? Nie, to sú 17. marca. No a práve 1.7. sa bude konať v Ľubici nočná súťaž. O 21.00 prebehne štart, čiže veľmi podobne ako tuna. A bude sa to konať na futbalovom štadióne v Ľubici. Všetci ste srdečne pozvaní. Ja to ešte párkrát pripomeniem. Batizoviec už máme na trati, košík z hora, na istotu. Devätnásť rovných pre chalanov z Batizoviec. 17.61 bol rýchlejší zostrek, no Bečkar mal čo robiť, ruky roztrasené, to by bolo možno aj nejaký ten poldecáčik, aby to šlo lepšie do seba. Ja som spomínal školkovcov, jedného trímem za ruku. Servus. Čau, čau. Jak si sa tu vyskytol, s kým behaš? S niekým prišiel som. Prišiel si len pozrieť. Ja som veľmi rád, otca si nezobral? Nie, som na Kozarovce. Zajtra máte súťaž u vás, hej? Kozarovce, ja. Ja v Kozarovce, išiel dole na Maďare, OK. A ty nejdeš? Beháte ešte družstvo, či išiel iba s babami? Ja za Trápsko behám. Výborne. Jak dopadla dneska súťaž? Bez komentára, hej? Výborne. Takže chalani z Kozarovec zajtra robia súťaž, tam sa robí súťaž, tuším, každé 2 roky. Neviem, či sa to možno niečo nezmenilo, ale taktiež skvelá hasičská rodina v Kozarovciach. Kubašania by vedeli o tom rozprávať. Je tam naozaj parádna atmosféra, no a je troška možno na škodu, že tá družba sa až tak už neudržiava, jak sa udržiavala, ale keď ja som veľmi rád, že aspoň z Gašparova tam si držia túto lajnu na tento smer. Lebo dole, v okolí Levíc bolo veľmi dobre. Je tam jedna skvelá srdečná partia, ne? Keďte poznáš ich aj ty. Samozrejme. Mám taký pocit, že aj Kulan chodili na súťaž. Tak sem tam s vami, s Kubašanami. Áno, áno, áno. Mám taký pocit, že ešte keď sa robili súťaže, ešte dole. Nie? Dole na ulici. Ale to už je veľmi dávno. Od ktorého roku, Peťo, tu beháte na Lučke? Nie, možno 25 rokov. 2000, ja si pamätám, že v 2007 a 2006, 2004 sa tu ešte behalo. Už behalo. Už sa behalo. Si to pamätám, bo som si vtedy vlastiaky kupoval. Potom aj s Janom Žabkom. S
požiadať. Nie, to som si ich ešte kupoval v Kubachu, za Kubachy. Ste si ich požičovali, áno. S Mišom Orlinom tu bola premiéra týchto mojich Jolasťakov práve na tejto trati. A k tomu je tiež celkom vtipná príhoda, ale neviem, či ju mám rozprávať, lebo to bol nákup týchto Jolasťakov bol veľmi zabavný, tak ti poviem, Poprade v Intersporte. Poďme naspäť na trať, pretože tu si už chalani z Hozrelca chystajú svoje náradie. Vidím, že Hozelec ani PHL-ku vo výsledkovke nevidím, ani vo Fajermanskej. Je to troška škoda, že chalani nebehajú takto po súťažiach, lebo je dobre získavať takto skúsenosti. Vidím, že ešte pobežia so širokými hadicami. Uf, no. Skúsime povedať nejaké najlepšie časy na hrubé hadice alebo na športky. Nemusíme tu na tak všeobecne. Tak všeobecne s hrubými hadicami, aký sme mali my čas? Takých 15 sme mali, 15-17 dnes. No. Čiže aj s hrubými hadicami, a to sú roky dozadu, vývoj mašin išiel tiež pomerne dosť slušne, dobre, ani nie, že mašin, ale tak čerpadiel, nutné povedať. A na široké hadice ja viem, že sa dajú behať aj 14-ky. Ja mám odbehnutú tiež na nejaké súťaži v 2011-2012 roku nejaký 14-kový zostrek na hrubé hadice. Čiže ono to ide nielen na športky, ale aj na hrubé hadice, len to chce troška kumštu, dobrú partiu, rýchle sanie. A ono to potom ide. Nie je to všetko iba o hadiciach. Tie hadice vám síce pomôžu zhruba tej pol sekundy na úzkých. Ale nie je všetko o hadiciach. Tak ja pevne verím, že chalani sa hecnú, mladá partia. Začiatočníci, hej? Tri tréningy, no tak to je obdivuhodné. Ja som veľmi rád, že tieto zbory sa pomaličky zobúdzajú a že to začína. Že to začína, pretože tie dva roky tu na Potatrami, to ja som si myslel, že to bude už nenávratne a som rád, že práve také menej známe zbory ožívajú. Je veľká škoda, že tu napríklad nevidím Vykartovce. Počkáme si na babi, no, máme zatiaľ na chalanov z Hozrelca. Chalani z Hozrelca, poďme ich podporiť! Po treťom tréningu prvá súťaž. No toto bude len tak. Problém, zatvor ventil, ale na rozdeľovači ty nemusíš, na mašine nemusíš zatvárať, rozdeľovač zapájaj ho, veď máš čas. Nie, zadne neotváraj. Super, ale zastávka bude červená, aj keď je rozhodca mokrý, lebo vedenie není spojené a tým pádom ani ju dvíhať nemusí. Pokus je hodnotený ako neplatný, aj napriek veľkej snahe chalanov. Fanku poriadny, celý autobus musel prísť. Nie, Jany? No jasné. Zatlieskajú aj ty troška. Tlieskajú vám aj Kubašania, chlapci. Bol to pekný výkon, budete mať druhý pokus. Tam to treba troška zlepšiť, to spájanie Savic určite. Treba dotrénovať. Áno, áno. Presne tak, podľa starých týchto pravidiel. Akurát tu na pán Kudy spomína, že zapájať predu prudnicu po tme, to bolo umenie. No ale doba sa posunula. Mám taký pocit, že by mala ísť ešte Hôrka teraz, jedno družstvo, pred začiatkom druhého kola.
Takže Hôrka 2, poďte si prichystať na radie. Mám taký pocit, že Hôrka tu má najpočetnejšie zastúpenie. Jedno ženské, dva mužské. Staré páky. Áno. No ja som veľmi zvedavý na ich vystúpenie. Ideme držať palce, ideme fandiť. Ideme troška medzi ľudí. Chcem si povedať, tu na tancujúce. Ahoj! Nie, ja nie. Odkiaľ si? Ľubica. Ľubica. Jak sa ti tu páči? Parádne. Prídeš aj na rok? Možno. Možno, odpoveď sa neberie. Ideme ku chalanom. Servus. Čau. Výborne. Odkiaľ si? No, nechci vedieť, zvíťa povedz. Ja som vám spomínal, a prečo tu nie sú hasiči z Vykartoviec? No to je jedna zložitá otázka, chceš dať jedna do Liniu, to spomínať, to sa neskončila história. Trebalo by asi Gabovi zavolať a opýtať sa ho, že čo še robí? Gabo má problémy sám zo sebou. Gabo, ak si tu, tak chlapci ťa volajú ku sebe, že máš im zobrať kolo. Ideme ďalej, príjemný dobrý večer. Dobrý večer. Ako sa voláte, mladá pani? Ivana. A odkiaľ ste? Z Ganoviec. Idem sa pýtať, komu fandíte. Ste spokojná s vystúpením? Áno. A komu ste fandili? Ganovcem. A je ktoré družstvo? Ženy, prvé, druhé družstvo, muži? Všetkým. Dobrý fanku, ideme ďalej. Je vám zima? Áno, je mi zima. Ale ja nie som mrazík. No nevádi, že sa budem počuť pohodiť, ale... Ale tu je polovička vedľa asi od... Nie? Ale zohrieť môže, nie? Ne. Servus, servus. Nazdar. Kde máš uniformu? Na sebe. Ale nie túto, myslím tú inú. Inú uniformu? Iná je v skrini. Dobre odložená. Tí, ktorí neviete, s kým rozprávam, ani vám to rozprávať nebudem. Herr Oberführer. Hello. Jak sa páči na nočnej súťaži tu na Hradovnici? Fantasticky. Vyšlo počasie konečne? Všetko vyšlo. A výkonný spokojnosť? Nadmieru. Aj Števo ostal spokojný. Výborne, ideme ďalej. Uctivá poklona. Uctivá poklona tiež. Kláňam sa. Ako sa voláte? Slodičakova. Prezvisko netreba, však ostaňme pri mene. Robím si srandu, nie. Takže Šťavník. Poprad, dobre, Poprad. Spokojnosť so súťažou, chodíte na súťaže? Ďaká manželovi, áno. Super. Jak hodnotíte túto súťaž nočnú? Výborne. Prídete aj na dennú? Áno. Super, treba odporúčať a... Tuna? A ja? Jasné, ja si to pamätám. Výborne. Ináč, áno, presne, keď sme pri tejto detskej súťaži, jak ju hodnotíte? Výborne, krásna akcia, všetko. Plne jednoduché, ale kopec radosti. Akurát som ostal prekvapený. Chceš byť hasič? Nie. Maťka, ste sa to neopýtali. Tak ako, to je jasné, tam je krv. To sa nepoprie. Dobre, všetko máme pripravené. Hôrka, druhé družstvo, staršie. Servus, Peťo. Starí páni z Hôrky práve vyštartovali do svojho prvého pokusu. Košik z hora im nerobí problémy, naučili sa to, je to skoro ako slovenská hádzana. No, myslím si, že na ten vek, ktorý tu vidím, chalani sa tu nás ľapkajú. Čaute, chlapci. Perfektne to bolo, úžasné, tešíme sa. Užil si to? Jasne, dosť.
Radšej idem ďalej od teba. Táto dnešná doba je zlá. Ale v každom prípade chalani sú spokojní. 21.39 je čas, ktorý ich asi uspokojil. Druhé pokusy sú ešte len pred nimi. Odori. To je družstvo, ktoré si minulého roku chcelo užívať hasičské súťaže. Jak ste si ich užili minulého roku? Výborne. Výborne, ne? A Peťo si ich ako užil? Taktiež výborne. Výborne. Tak to som veľmi rád. Peťo Godulia, chalan od hasičov z Odorína. Prepač mi. Nie v tebe, Peťo, ale jej som vstúpil na nohu. Kým sa nám pripravia chalani z Ranovnice, keď dobre pozerám, skús mi porozprávať, aké máte plány na túto sezónu? No, túto sezónu beháme regionálku. Mali sme zatiaľ dve kola, nevyšlo ani jedno. Ale vidíme, preskladali sme celý tým. Tak, snáď sa to zlepší a pôjde to dobre. Super. Tak ja držím palce, aby sa vám v regionálke darilo čo najlepšie, pretože vy, ktorí neviete, Odorín dlhé roky tu nám ovládal Spišský región, teda región nepotatranský, ale Spišský. Babi behali fakt famózne výkony. A vždy to miešalo tú prvú troječku na tých súťažiach. No ale poďme naspäť, pretože toto hasičské družstvo, ktoré máme možnosť vidieť práve v týchto chvíľach, chystať si svoje naradie, je družstvo nejaké iné než domáce, domáci borci. Ja sa pozerám už na výsledkovú listinu, kde hľadám ich časy z prvého kola a tie majú pravdepodobne asi... Nebehali ešte? Táto partia ešte nebehala? Posledné z prvého kola, takže začínali domáce ženy a končiť budú domáci chlapi. Ja sa vám ospravedlňujem. Všetci domáci, všetky domáce oči, poďte k trati, pretože mladé pušky z Hranovnice si práve v týchto chvíľach chystajú svoje narade. Ja by sa aj malo, kde zmizol Vlado. Jano nechodí na tréningy. Ten má iné povinnosti, sa usmieva v lese na pytľakov. Hľadáme Vlada. Vlado tu není. Hej. No dobre, Kaja, ja využijem to, že si tu ty. Ty si z hasičskej rodiny. Skús mi povedať, čo to o týchto vašich chlapcoch. Jak dlho sú spolu, jak často trénujú. No, v takomto zložení by sa dalo povedať, že idú behať akože teraz prvýkrát tento rok, lebo vystriedali niektoré pozície. Máme nového bečkára, nového naražača, no a inak je to stará zostava. A možno, keď sa im to nejako podarí, tak nejaká 15-ka by mohla byť. Fúha, vysoko ideš, na tréningoch to bylo koľko? No, keď im všetko sadne a bečkár to stíha a behá Peter, tak bola 14. Peter, ty ešte beháš? Peťo bol fenomenálny. Košíkar si bol? Nie, strojník, to frasá. No, diktovač. Diktovač tempa, takzvaný. No dobre, tak som veľmi, veľmi rád, že tu na chalanov ste takto akože na 15-ky. Tak dúfam, že nezakríkneme a že chlapcom sa zadarí. Doma sa beží ťažko, Peťo, nie? Doma sa beží najťažšie. Takže budeme ticho. Poďme ich troška podporiť. Roztlieskajme ich, lebo už sú na štartovej čiare. Domáca Hranovnica. Mladé nádeje, Hranovnice vybehli na trať. Chcú ukázať všetko, čo v nich je. Zatiaľ na základe to vyzerá dobré, ale veľké problémy na pravej strane. To nedá, toto nedá. Toto nedá, tu je 20 metrov od čiary. Toto určite nebude na... Toto si behal aj ty, Peťo, hej? Tak veľká, veľká, preveľká smola, pretože vzadu to bolo obstojné, ale vpredu...
tam boli obrovské problémy už od základne, pretože máte si možnosť vidieť, že pravý prúdar nemal klbko v ruke a bez neho do tohto kopca to je asi ani neubehateľné. Dobre by bolo, keby si zobral aspoň časť tej hadice, tú polospojku do ruky a ťahal polovicu tej hadice za sebou. To by ešte sa dalo, ale do tohto kopca bez polospojky, respektíve bez hadice za chrbtom, no veľmi zle. Veľmi zle, nekončíme, máme za sebou prvé kolo a ideme... Po krátkej prestávke, ktorá bude trvať nejakých 5 minút, zahájime druhé kolo, kde začnú rovno domáce ženičky, takže tí, ktorí ste smetní, moc ďaleko neodchádzajte, pretože o nejakých 7 minút už uvidíme na trati pobehovať domáce ženy. No a myslím si, že určite to bude stať za pozretie, pretože bol tam veľmi rýchly 18-kový zostrek, takže prognóza na to, aby to bolo dobre, tam je. Ja by som poprosil Dodu z Kubach, aby prišla tu na ku základni. Doda, ak ma počuješ po tu. Keďže máme 5-minútovú prestávočku, tak ja nechám priestor DJ-ovi, aby toto troška rozbalil a troška vás dostal do varov.